Vítaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na cvik zadných stehien, zakopávanie v ľahu. Nastav si vhodnú záťaž podľa svojej úrovne a prejdi k lavičke. Ľahni si tvárou nadol a pevne sa chyť držadiel. S výdychom ťahaj pety smerom nahor k zadku. S nádychom pomaly spúšťaj nohy späť do východiskovej polohy. Cvič plynulo, precízne a s dôrazom na techniku. Týmto cvikom precvičíme hamstringy, zadnú časť stehien. Ďakujeme za sledovanie. Tešíme sa na teba aj na budúce.